Herečka a aktuálne aj porotkyňa Československo má talent Diana Mórová si každé jedno číslo v show užíva. A najviac sú jej sympatické deti. Zrejme to vyplýva aj z toho, že sama je matkou. Krásnej Didi sa najviac z celej show páčia talentované deti. Tak asi najsympatickejšie je, keď naozaj, že prídu deti. Deti, mali sme tu 7-ročnú, aj 5-ročnú, myslím, minulý rok, že naozaj prídu s niečím a oni to fakt fantasticky vedia im zahrať. A samozrejme, keď niekto príde s veľkým talentom, ako napríklad, čo sme ešte nikdy nevideli, alebo niečo predvedie tak dokonale, alebo niekto taký je utiahnutý, mali sme tam takú spevačku, a by ste nedali sa hovoriť, že 5 korún, a ona tak zaspievala, že... Úplne sme zostali a že aj teraz vám zimoriavky. Stáva sa, že porotkyňa občas zostane z toho, čo vidí v nemom úžase. Sú také momenty, že vás úplne dostanú. Človek si stále myslí, že čo ešte ma môže prekvapiť a vždy vás môže hocičo prekvapiť. V čase stále jednom hádam, co mi ešte ke šťastí zbýva. Samozrejme, že ľudia chodia s talentom, ale dôležité je, že ako predať ten talent. A celý ten človek, aký je, ja si myslím, že to platí aj o miske. Podľa mňa, že nemôže byť niekto krásny, ale musí to z neho aj vyžarovať. A takýchto talentov má Československo, má talent, našťastie požehnanie. Martina Štefánková, Televízia JOJ.